Takže ahoj, zdravím všetkých. A dnes by som sa chcel porozprávať vlastne o tom, ako predĺžiť životnosť korku na muškárskom prúte, prípadne pri lačovom, ak je to vlastne tiež korková rukojeť. Muškársky prút už po prvom roku používania vlastne vidí citeľné známky opotrebenia, špeciálne prúty, ktoré sú robené z lacnejšieho korku a mám pocit, že ako keby sa v dnešnej dobe dobrý korok úplne vytratil a majú ho fakt len, že high-end prúty, ktoré sa bavíme o nejakej cene 500 plus a tie lacnejšie prúty vlastne dosť trpia. Takže ono sa využíva taký filler, taký vyplňovač vlastne tých medzier a on vlastne začne vypadávať. Tie prúty na nymfu ani veľmi nie, pretože s nimi sa nehádže nejak extra do diaľky, ale prúty na mokrú, suchú mušku a špeciálne prúty na streamer, kde sa švíha veľmi, tak tie vlastne už po prvých použitiach majú v sebe doslova diery a tam pridám vlastne fotku. A zažil som to vlastne aj na vode s kolegom, keď sme chodili, on vlastne streameruje vo veľkom a tam bolo vlastne vidieť, ako tie prúty trpia, takže som chcel prísť niečím, ako vlastne prezervovať tie korky a trošku predĺžiť tú životnosť. Skúšal som veľa spôsobov. Prvé som skúšal nejaké vyplniť tie fillery nejakým tmelom. Nikdy to dobre nedržalo. V Amerike vlastne používajú, volá sa to, že cork seal. Pridám obrázok. Ale čo som pozeral recenzie, tak ono to vlastne spraví len taký jemný povlak na vrchu a nie je to úplne 100% efektívne. A predĺži to určite tú životnosť, pretože to všetky predĺžovače životnosti korku, všetky produkty, všetky vlastne spravia len to, že tá vrchná vrstva korku napije nejaké množstvo lepidla. To lepidlo vlastne zaschne a tá vrchná časť sa stane trošku tvrdšia a odolnejšia voči tej vode. Takže som premýšľal, ako to získať, lebo u nás na Slovensku ten cork sealer nejde získať, dá sa len z Ameriky objednať a poštovné dokopy vyjde okolo nejakých 30-40 eur aj s daňou alebo s clom, takže som premýšľal nad niečím iným a skúsil som niekoľko spôsobov a došiel som k tomu, že som našiel toto. Tak toto vlastne ukážem. Pridám tam určite aj obrázok. Áno. Jedná sa vlastne o premium bezfarebný lak. Je to vysokoodolný lak voči vlhkosti a používa sa na lakovanie dreva. Predávajú leskly alebo hodvábne matný. Je jedno, ktorý si kúpite, ten produkt bude tak či tak vyzerať rovnako, skúšal som oba. Je to vlastne lak na báze umelej živice. Áno, ono je vlastne taký, možno toto aj otvorím. Áno, ono vlastne vyzerá takto ako nejaká taká živica. Dobre ho premiešajte. Predtým, než ho vždy použijete, ho odporúčam dobre premiešať. Nemusí vyschnúť, ak ho premiešate zle. Ono majú tendencie sa v ňom tvoriť také hrudky. A vlastne tento lak nanášam na celý prut. Funguje to dobre na čistý korok, aj na vlastne takúto zmes gumovú, pretože mám to vlastne aj takýto mix korku s gumou a na tomto zaschne tiež veľmi dobre. Netreba sa toho bať. Ten povrch je potom taký jemne protišmikový, je trošku tvrdší, ale úplne perfektne sa vo vode drží, vôbec neklže, ja som s ním nikdy nemal problém a takto ten korok bude vyzerať doslova navždy. Ten lak neschádza dolu, nezmýva sa, prípadne ho viete každý rok dolakovať, takto ten korok bude vyzerať doslova navždy. Je to doslova dobre zaprezervované. Ten korok je stále mäkký, nie je úplne tvrdý ako drevo. To znamená, je stále vláčne na tú ruku, nie je to úplne nepríjemné, stále to viem stlačiť. A vlastne to vyzerá takto. Ja sa to pokúsim ukázať pekne na kamere. Je to taký jemný lesklý povrch. Áno, taký doslova až do sklenená to možno vyzerá. Ja sa to pokúsim ukázať na dennom svetle a pokúsim sa to ukázať aj pod umelým, aby to bolo dobre vidno. Vytvára to vlastne taký lesklý efekt. Tak a nanášať klasickým štecom
pekne rozmiešať, menšiu porciu si odliať do myštičky, pekne to naniesť po celej vrstve. Pozor k tým vrstvám. Tá vrstva, keď ju nanesiete, ona zaschne a bude lepkavá. Predtým, než ju nanesiete, určite odporúčam zobrať nejaký alkohol alebo nejaké čistidlo a vyčistiť povrchovú časť korku, pretože môžu tam byť nejaké mastnoty, môžu tam byť nejaké ostatky z kože, prípadne ak je nový korok, tak nový korok má vždycky na vrchu taký jemný povlak, takže doslova zobrať vodu s alkoholom, prípadne môžete aj čistou vodou a vytrieť, vyčuchať, úplne vyčistiť, aby ten povrch bol čo najčistejší. Nanesiete prvú časť laku, naniesť, pekne rozotrieť po celej dĺžke, nevynechať ani kúsok, spodnú časť položiť, nechať odstať. Netreba dávať vôbec hrubú vrstvu, tie prvé vrstvy úplne tenučké, stačí naozaj tenučké, aby sa to dobre vpilo a nechať to vyschnúť okolo tých 10 hodín, 10-12 hodín som to nechával väčšinou. Bude to lepkavé. Keď to natriete tou prvou vrstvou, ten lak ostane lepkavý a bude to vlastne dosť doslova lepkavé, nebude to dobre zaschnuté. Treba naniesť druhú vrstvu. Znova, tenkú vrstvu, pekne rozotrieť poriadne, tenkú vrstvu do každej špáry pomaličky. Nedávajte hrubé vrstvy, lebo sa vám budú robiť kvapky, keď budete nechávať odstávať vlastne prúd. Radšej dajte viacej tenkých vrstiev, než menej hrubých, pretože sa vám spravia kvapky a keď to zatvrdne, je to hrubé, takže budete mať vlastne bubliny z laku. Takže pekne druhú vrstvu tenučku znova nechať pekne odstať. Odporúčam vonku na vzduchu, kľudne aj na slnku to môžete nechať. Mne to najlepšie zaschlo, keď som to mal vlastne na balkóne a nechal som to tam zaschnúť. Tretiu, štvrtú, natierate tenké vrstvy, dokedy to nie je suché. Áno, tu mám konkrétne 3 vrstvy, vyšlo mi to pekne na 3. Krásne suchý, vôbec to nie je lepkavé, je to krásne zaschnuté, dá sa to brúsiť. Ak nechcete mať taký ten lesklý povrch, kľudne môžete zobrať brúsny papier a s brúsnym papierom to pekne zbrúsiť do takej trošku matnejšej originálnej farby, takže kľudne dá sa to aj brúsiť, nie je s tým vôbec problém. Riešil som raz v skupine presne toto a jeden pán tam vlastne písal, že vlastne tomu korku, keď dáte nejaký ten sealer, zničíte mu vlastne tú priedušnosť, že on má prirodzene dýchať ten korok a napíjať a vodu a vysušovať sa. To je všetko pekné, ale to bolo funkčné pri korkoch, ktoré boli 20-25 rokov dozadu, kedy ste mali muškársky prúd a ten korok vyzeral doslova ako nový. Ja tu môžem pridať fotku 14-ročného prútu od Shimana, ako vyzerá chytaný korok a môžem pridať fotku dnešného prútu, ako vyzerajú bežné prúty, ktoré majú moderný korok a nie sú vôbec lacné. Bavíme sa o 200, 300, 400 eurových prútov, ktoré korky po jednej sezóne môžete hodiť do koša a streamovacie prúty úplne. Takže myslím, že tento spôsob v dnešnej dobe je oveľa efektívnejší. Nevidím dôvod, aby ten korok potreboval nejakým spôsobom vo vode dýchať. Cieľom je držať prúd komfortne a aby to bolo stabilné a pevné. Takže toto by odo mňa bolo všetko. Samozrejme priložím fotky a názvy do komentárov a do popisu. A ak by ste mali nejaké otázky a chceli niečo viac, tak kľudne sa opýtajte v komentároch, určite rád na to odpoviem. A sezóna za chvíľu začína, máme 1. apríla, takže viazať vo veľkom a za chvíľu sa vidíme pri vode. Ďakujem za pozornosť a pekný deň.